Jeho hlas pozná každý, jeho tvár pozná každý. Dnes je so mnou v štúdiu herec Jozef Vajda. Želám vám pekné popoludnie. Dobrý deň. Môžeme asi začať tak zľahka. Ako sa máte v týchto dňoch, pán Vajda? No tak zľahka v pohode úplne by som povedal. Trošku viacej hektiky, pretože ma čaká veľmi zaujímavá vec a úžasná vec, festival v Piešťanoch, takže nemôžem povedať, že by to bola prechádzka rúžovým sadom, ale ja mám takéto stavy rád, pretože keď niečo máte radi, tak to ide od ruky a keď máte z toho stres, tak to nejako stojí, tak sa snažím byť pozitívny. Dovoľte mi, aby som aj ja vám u nás zaželala k narodeninám, ktoré ste mali pred pár dňami všetko najlepšie, najmä veľa zdravia. Myslím si, že to zachytilo viacero ľudí, že ste mali teda okrúhle narodeniny. Ja vám želám dobrých autorov okolo vás a najmä takú tú pohodu a pokoj, pretože to je asi v tejto krajine dosť dôležité zachovať si pokoj. Máte aj vy v lete takú tú letnú pohodu rád, alebo ste teda rád, keď máte aj veľa práce? Tak viete čo, letná pohoda je úžasná vec, ja som lev, znamenie leva, čiže ja mám rád toto slnečné, krásne obdobie leta, to sú pre mňa tie najkrajšie mesiace. Milujem slnko, milujem vodu, vzduch a samozrejme, že sú prázdniny niekedy, že sú veľmi pracovné a že je človek vyťažený a užije si tej dovolenky veľmi málo. Tento rok som si užil tie 2 týždne a to ostatné je pracovné, ale nie je to už pracovné v tom slova zmysle, že by som točil nejaké veci, ale som si rezervoval tento čas vyslovene pre festival v Piešťanoch, ktorý bude 15. a 17. augusta, takže budem sa tomu venovať a potom by som ešte chcel si trošku užiť toho záverečného leta vlastne a nastúpiť do novej sezóny do divadla a začať točiť roztočené seriály, ktoré mám a ísť v tomto pracovnom tempe. Takže beriem toto obdobie ako síce pracovné, lebo hovorím, toto ma čaká, ale aj zároveň oddych, lebo som vyčlenil ostatné typy práce. Vy ste známy herec, ktorý sa ale teda chystá zhostiť už druhýkrát funkcie prezidenta festivalu Piešťanské zábaly. Je to pre vás taká, aká skúsenosť? Nová, iná? Musíte akože viesť veľký tím ľudí okolo seba, alebo ste taký ten človek, ktorý je možno od povahy, že ja som šéf? Nie, to určite ja nie som tento typ. Je to pre mňa skúsenosť na tú prvú otázku zatiaľ ešte nová a mladá, pretože je to len druhý ročník, čiže máme 2 roky a ten prvý ročník bol taký ten opatrne našlapovací, čo z toho bude, ako to bude, čo bude. Viete, človek má očakávania. Snažil som sa a snažím sa stále ešte poučiť z tých vecí, z neduhov, z múch a z chýb, ktoré sme urobili minulý rok a preniesť len to najlepšie, čo si myslím, že je najlepšie do tohto druhého ročníka. Pomenilo sa nám veľmi veľa vecí, pomenil sa nám tím, povymenal som veľmi veľa ľudí. Áno, tu som sa správal ako šéf, lebo som si myslel, že áno, ale ono to musí mať nejakého človeka, ktorý povie to posledné a to zásadné slovo. Aj keď sa mi lúčilo ťažko s niektorými vecami a s niektorými, ale som si povedal, že keď to chcem vylepšiť. A mám taký pocit, že to všetko sa podarilo a uvidíme, čo na to povie verejnosť a čo na to povie ten termín, keď to všetko vypukne. Ale už teraz vidím na mnohých ukazovateľov, na mnohých veciach, že ideme k lepšiemu a to je to, čo ma maximálne teší. Piešťanské zábaly, festival zábavy, podtitul, ak teda dobre hovorím, je Objavte kúzlo leta plného smiechu a elegancie. Kedy sa vy tak naozaj, že z chuti zasmejete? Na čom? Ja sa zasmievam veľmi rád, no v divadle samozrejme, určite áno, aj pri práci. Viete, ja mám povolanie, ktoré robím veľmi rád a mám veľmi vtipných a úžasných kolegov okolo seba. Keď pracujeme a vymýšľame veci a skúšame nové predstavenia alebo točíme a pripravuje sa nejaká scéna, vieme sa veľmi, veľmi zasmiať. Ono je vždycky otázne, že sa hovorí, že
herci sa smejú a potom diváci sú ticho. Ale nie je to tak, snažíme sa to, aby to prešlo aj na diváka. Čiže naozaj pri mojom povolaní sa veľmi často a veľmi rád zasmejem, ale zasmejem sa aj na bežných veciach. Dokonca, viete, mne niekedy, ja hovorím, to Lasica, ešte kedysi pán Lasica povedal, že na každej tragédii, keď nie je aspoň štipka humoru, tak to nestojí za to. Ja sa viem zasmiať aj na takých veľmi tragických a vážnych veciach, vtedy vám to príde. Nehovorím, že sa smejem, rehocem, ale napríklad pochovával som otca a farár zdvihol kutňu a mal roztrhané texasky a prišlo mi to fakt smiešne. Som mal pocit, že mu padnú gate, ale bolo to fakt, zrazu to prišlo smiešne a moja mama pri takéto strašne smutnej udalosti sa na mňa pozerala a myslela si, že som sa asi zbláznil, ale ja som si tú situáciu takýmto spôsobom odľahčil. Čiže ten smiech a humor človeka nejakým spôsobom odpútajú od tej tragédie, od toho zlého. A ja si myslím, že fakt ten smiech lieči. Smiech lieči a smiech je vlastne, alebo aj humor je v podstate veľmi individuálna záležitosť, na čom sa ja môžem zasmiať, tak to vám absolútne nemusí pripadať vtipné. Ako vôbec ale prišlo k nápadu vlastne z Piešťan urobiť v úvodzovkách mesto zábavy a prečo ste vybrali práve Piešťany, ak na toto môžete odpovedať? Na toto môžem odpovedať úplne jednoznačne, pretože si myslím, že Piešťany sú absolútne predurčené mesto na to, aby tam vznikol takýto typ festivalu a takýto typ predstavenia. Vôbec toho všetko, čo sa tam bude diať, pretože je to mesto, ktoré má východiskovú pozíciu takú, že je veľmi blízko hlavného mesta, je veľmi blízko aj ostatných miest, veľkých miest, ako je Žilina, Nitra. Čiže to východiskové miesto je úžasné. Ďalej je tam nádherný park, v ktorom sa dá pod holým nebom urobiť neuveriteľné množstvo predstavení, obrovské množstvo stageov. A my sme tento festival koncipovali tak, že sa bude hrať veľa predstavení pod holým nebom. A toto maximálne vyhovuje práve v Piešťanoch. Ďalej je tu obrovské množstvo krytých stageov, od Domu umenia cez Kino Fontána, cez spoločenský dom na Kúpeľnom ostrove, Mestské kultúrne stredisko. Čiže dá sa tu hrať v zavretých priestoroch, divadlo Elektrárňa, nové vzniknuté divadlo v Piešťanoch. Čiže máme tam veľmi veľa suchých variantov, ako sa hovorí, keby, nedaj Bože, prišlo z neba niečo také, že nám tam začne pršať, tak môžeme hrať vnútri. Čiže zachránime kopec vecí. Samozrejme, nezachránime, veľmi ťažko zachránime už tie veci, ktoré sa budú odohrávať vonku, ale verím, že tento rok nám počasie bude prijať a bude to fakt dobré a že to vyjde. A tým pádom nepoznám, ani si neviem, dokonca to povedal viackrát aj vo viacerých iných rozhovoroch, že mesto najideálnejšie na takýto typ festivalu sú úplne Piešťany. Ja si dokonca ani Bratislavu neviem predstaviť, že by som tu našiel toľko mest v rozmedzi 1 kilometra alebo 800 metrov, že je tak všetko pokope, že ľudia môžu ísť tam a nezasa im to ani, že je to ďaleko, ani že by sa nejak veľmi unavovali. Čiže je to ideálne mesto, lebo my sme typ mestského festivalu, na to, aby sa tam niečo takéto odohrávalo. Je to také kompaktné mesto. Mesto čaká teda, áno, od 15. do 17. augusta naozaj veľkolepé predstavenia. Ak by sme mohli ľudí nalákať na to, koho môžu vidieť na piešťanských zábaloch, tak povedzme tie zvučné mená. Poviem samozrejme, a ešte som chcel povedať, že ešte majú výhodu v tom, že keď si zoberiete, že v lete je v kúpeloch alebo na kúpeľnej liečbe okolo 6-7 tisíc ľudí, čo je tiež bombastický prínos a je to potenciálny divák. Určite. Samozrejme. No a z tých veľkých mien, tak my sme tento rok, začnem českými kolegami, načerili aj do nejakých českých divadiel. Budeme tam mať napríklad pána Rodena. Ťažko aj povedať, že či veľká, obrovská osobnosť, ktorý nám určite, verím, že naplní divadlo. Máme tam brňanské divadlo Frida s pánom Trnavským, ktorý bude hrať s kolegyňou Dianou Morou, tá je zo Slovenska. Toto sú české predstavenia a české divadla, ktoré tam budeme mať, ale máme tam neuveriteľné množstvo slovenských produkcií a keď vám poviem, že ja budem menovať samozrejme veľké mená, ale máme tam 106 hercov. 106 hercov počas tých 3 dní. No a z tých takých najväčších máme tam Emiliu Vašariu, máme tam Zdenu Studenkovú, máme tam Maroša Kramára, máme tam Lukáša Latinátka, máme tam Ďura Kemku,
máme tam Luciu Šipošovú so svojím predstavom Redketka, so svojím divadlom Redket Kabaret. Máme tam obrovské množstvo ľudí, Petra Šimuna, máme tam ťažko by som si začal postupne spomínať na všetky tie mená, ale je tam naozaj veľké množstvo. Bráňa Deáka, z tých mladých samozrejme spomínam. No a ľudia sa naozaj majú na čo tešiť. Budeme mať aj organizované autogramiády, takže ľudia sa s týmito mojimi kolegami stretnú, môžu sa odfotiť, dostanú nejaký podpis. A bude to, minulý rok sme tieto veci tak trošku zanedbávali alebo nestíhali. Tento rok si chceme veľmi vehementne pripraviť, aby sa ľudia naozaj mali na čo tešiť. Ak teda človek pricestuje do Piešťan, tak sa naozaj bude mať jednak na koho pozerať, bude sa smiať, ale môže aj počúvať, pretože v rámci festivalu sú aj koncerty, napríklad tam bude Zuzka Smatanová, Richard Autner, vaša obľúbená kapela Hex. Áno, Hex tam bude tam presne Zuzka s Richardom a bude tam na záver posledný deň, to je nedeľa, budú Horkyže Slíže s domácou kapelou Slniečko, ktorá je našim takým domovskou kapelou, ktorá urobila pre nás aj hymnu a vlastne vďaka ktorým vznikol tento nápad urobiť festival, pretože ja som takto pred 2 rokmi presne v tom termíne, vtedy to bolo 16. augusta, krstil ich 6. album v prírodnom kine v Piešťanoch a videl som po 30 rokoch vynovené prírodné kino, ten obrovský krásny amfiteáter, kde sa zmestí skoro 1000 ľudí, aj viac ako 1000 ľudí. A hovorím, toto kino, že to už funguje 2 roky, po 30 rokoch z devastácie zrazu svojpomocne si Piešťanci urobili takýto nádherný priestor. Ja som povedal tú okrídlenú vetu, že tu by bol nádherný festival. No a už vtedy všetci, tak to urob. A viete, keď raz niečo vyslovíte, slovo je veľmi silné, tak som si povedal, nebudem si špiniť do vlastných úst, tak budem sa snažiť. No. Aj ste sa posnažili? Posnažil, už je 2. ročník. Tak to sa veľmi tešíme. Hlavne nech vám vyjde počasie, pretože to je takisto dôležité. V tom celom programe, ktorý si ľudia nájdú na internete, sme ale zabudli, alebo skôr sme nespomenuli, vy ste sám seba nespomenuli, no pretože počkajte, budete hrať v legendárnom predstavení Lord Norton a jeho slúha James po 20 rokoch. Toto predstavenie bolo naozaj kedysi legendárne. Hrali ho Lasica a... Nie, Lasica a Satinsky, hral to Maroš Zedníkovič. So Stanom Dančiakom. So Stankom Dančiakom, tak to som si popletla, pardon. Okolo 600 repríz s tým mali a ja keď som išiel do tohto predstavenia, že teda dostal som tú ponuku, že aby sme to obnovili od pána Snopka, autora, tak som povedal, ja neviem, že si na toto trúfam, lebo to bolo tak legendárne. Naozaj, že viete preskočiť niečo tohto typu, ale že skús to, že nebude to Lord Norton slúhať, ale bude to po 20 rokoch. Ja to hovorím, no tak dobre, po 20 rokoch. A aj ste to tak ako prispôsobili? Tie texty sa nejakým spôsobom ako zmenili? Je to aktualizované. Viete, lebo to je hra a pribúda tam keď sme to naskúšali, hrali sme to hodinu 10, dneska to hráme hodinu 40. My tam dávame všetky aktuálne veci, ktoré sa odohrávajú na našej scéne domovské, teraz scéne, myslím, Slovensku, na Slovensku, či je to politika, či je to čokoľvek, čo sa tu udeje. Tie najlepšie, najvtipnejšie veci sa snažíme do toho predstavenia dostať. Čiže ono je stále každým dňom iné a iné, alebo aj niekedy sa v tým dobrým veciam znova vraciam, ale keď sa nám už zdajú, že vlastne v povedomí ľudí vyprchali, tak ich vyškrtneme a dáme tam niečo nové, samozrejme so súhlasom autora. No a takže ono je to predstavenie také veľmi životaschopné a veľmi sa mení, no. Na festivale budete hľadať aj nových komikov, budete ich hľadať aj medzi amatérmi, alebo tí komici, ktorí vlastne vystúpia na festivale v Piešťanoch, už sú komici, ktorých my poznáme? No, minulý rok mi bolo trošku vytknuté to, že nedávam priestor mladým ľuďom, až taký veľký priestor, že sú tam veľké mená a že ľudia idú len, samozrejme, že chápu ma, že je to tá obchodná záležitosť, že chceš predať lístky a chceš, aby bolo plné divadlo, tak hlavne hľadáš tie možnosti, aby ľudia išli na slávne a veľké mená. Ale ja som si takisto pochopil som presne túto výtku a hovorím si, áno,
Musíš ukázať aj tých mladých naozaj, ktorí sú veľmi a veľmi šikovní, nie sú ešte až takí populárni, ale raz a časom budú a možno, že aj vďaka tomuto festivalu, tak sme sa rozhodli, že dáme priestor práve mladým hercom, a dokonca som ich zapojil aj do spolupráce nášho tímu, takýmto človekom, ktorý spolupracuje s nami, mladým človekom, ktorý tam dostane tých mladých ľudí, dokonca ochotníkov, rôznych ľudí, s ktorými on pracuje, Lukáš Jurko, ktorý nám v tomto veľmi pomáha a ktorý nás do tejto spolupráce ešte viac nakopol. Budeme tam mať aj ochotnícke divadla, samozrejme. Ak by sme teraz teda nechali už festivalom, pretože ľudia si ho určite radi nájdu a radi naň prídu, aby som vás ešte rada vyspovedala aj ohľadne vašej kariéry, pretože tento rozhovor by sme radi teda potiahli aj tým osobnejším smerom. Od roku 1980 ste v Slovenskom národnom divadle. Viete mi povedať, aké najťažšie obdobie, alebo ktorá hra, postava vám dala za tých x rokov naozaj zabrať v divadle? Naozaj zabrať. Viete, naozaj zabrať vám dá vždycky hra, ktorú nechcete hrať a nemáte ju rád. A to vtedy v období totality sme mali zo pár takýchto vecí, že sme sa dostali do situácie, že toto musíte hrať, aj keby čo. Ja si pamätám napríklad na také obdobie, že sme mali hrať jednu hru, ale to už bolo tesne po revolúcii alebo pred revolúciou a my sme to vtedy s Kramárom odmietli. Jednoducho sme povedali, že takýto text hrať nebudeme. Bol z toho vtedy veľký poprask, lebo ešte to nebolo také ružové, že sa tu zmení režim a zmení systém a že bude všetko ináč, že si budete môcť povedať, že máte výtku voči niečomu. No ale stalo sa to. A vtedy, dostali ste nejakú pokutu? Hrozili nám odchodom z divadla, ale nakoniec sa to neudialo. Takže ťažko sa hrajú veci, ktoré už na prvé prečítanie si poviete, Pane Bože, v tomto by som rád nechcel a dostanete príkazom, že to vlastne musíte robiť. Dnes je už iná situácia. Nehovorím, že si môžeme vyberať. Človek si, keď je zamestnancom raz divadla, dostane text, tak nemôžete len tak povedať, že nebudem túto hru hrať, lebo sa mi nepáči. Musíte mať na to dôvody. Buď to sa to bije s vašim svetonázorom, alebo máte nejaké psychické zábrany. Musíte to odôvodniť, prečo toto nechcete hrať. A potom je vašou povinnosťou, keď nemáte tieto dôvody, odohrať to predstavenie. Ale ja mám to šťastie, že naozaj hrám v hrách, ktoré sú mimoriadne dobré a mimoriadne aj úspešné potom a je mi dobré a vtedy sa mi nezdá nič ťažké. Viete, robil som teraz posledné predstavenie Tajomstvo Santa Vittorie, kde 3-hodinové predstavenie, kde naozaj nezleziem z javiska a mám 80% textu, čiže je to ťažké predstavenie pre 70-tníka, naozaj úprimne ťažké predstavenie, ale ja ho hrám rád, takže sa mi hrá ľahko. A ako 3 hodiny človek udrží vlastne také sústredenie nielen seba, ale aj tých divákov, lebo 3 hodiny hrať niečo, to musí byť ale naozaj že extrémne náročné. Áno, udržať, to je už vaša povinnosť. To je nie vaša povinnosť, ale to je už ten váš talent, alebo ten kumšt, lebo bez toho, aby ste udržali diváka, predstavenie nemôže byť úspešné. Čiže vy ho musíte pritiahnuť do tej hry a vlastne ja stále hovorím, že neexistujú veľké postavy a teda veľké postavy na javisku, že existuje taká postava, potom je tá hlavná, tá mimoriadna a tou ďalšou najväčšou postavou, alebo by som povedal jednou z najväčších postav v tej hre je publikum. To vám zase dáva tú možnosť, že keď ho vtiahnete do toho, tak spolu s vami dýcha a vlastne tvorí to predstavenie. Čiže každé predstavenie je iné, závisí to od aká postava príde, aké je to publikum v tom hľadisku. Keď s vami dýchá, žije a chápe vás, tak to je fantastické. A potom tam môžu sedieť Holanďania, my ich voláme, že Holanďania, lebo máte pocit, že vám nič nerozumejú v slovenčine. A to sú tzv. Holanďania a potom po predstavení, my sme sa výborne bavili. A ja poviem vždy na to, ale my nie. Množstvo hercov hovorí v rozhovoroch o tom, že proces tvorby a to hľadanie, ktoré v podstate, keď sa skúša s režisérom, keď sa to tak ešte celé tak akože hľadá, tak to ich tak ako baví a náplňa. Vy to máte ako? Keď sa hľadá to, ako to má vyzerať, tak to je tvorivý proces. To milujem ale potom, že už to predstavenie niektorí nemajú radi, že keď ho dotvoria, že už potom ako im nič nehovorí, práve naopak. Nie, ja sa skôr akože, ja sa pýtam tak, že ten proces tvorby, že to hľadanie, že ich tak akože naplňa. Áno, to je úžasné. Ale že či aj vy to tak máte, alebo to vnímate, že potom to
to predstavenie samozrejme ešte sa žije ďalej. A ono sa dotvára stále ďalej. Áno. Viete, vy ho vytvárate počas skúšobného procesu a potom príde tá postava, o ktorej som povedal, to je to publikum. A to vám pomáha dotvárať tú hru ďalej. A ešte reprízami, vždycky to je iné. V tom je to divadlo čarovné, že ono je naozaj v tom čarovné, že s každým publikum je to predstavenie vždy iné. A máte to napríklad aj tak, keď je derniéra nejakého naozaj vášho obľúbeného predstavenia, že možno, že aj slzu vyrovníte, že toto už je naozaj posledný krát, že túto postavu už musím nechať v skrini. Je to kostlivec? To vám úprimne poviem, že áno, že to sa stáva. Veľmi ťažko sa s takými miláčikmi lúčite. To je fakt ťažké. Ale už som si na to zvykol, veď za tých 45 rokov alebo 50 rokov, čo som v divadle, lebo od školy som už hrával v profesionálnom divadle, si na to musíte zvyknúť a poviete si, tam stačí len jedna jediná veta, veď príde aj niečo iné ešte, aj niečo ďalšie. Ale áno, lúči sa ťažko s krásnymi predstaveniami. V Slovenskom národnom divadle sú aj mladí herci z VŠMU, aj herečky, väčšinou tam teda hosťujú, potom niektorým, ktorým sa zadarí, alebo si ich vyberú režiséri, tak tam zostanú. Aká generácia hercov nám aktuálne vyrastá? Ako by ste popísali túto generáciu hercov a herečiek? Viete čo, práve aj dneska robím tých rozhovorov viacej, na tieto veci sa ľudia pýtajú, lebo sa vždy hovorí, že však tá vaša generácia, to už to, čo je potom, ja hovorím vždy príde nová generácia, iná generácia a vždy to bude v pohode, nájdu sa tam úžasní ľudia, lebo po nikom nikdy neostane potopa. Všetko je v živote nahraditeľné a mení sa to. A ja verím, že každý z týchto mladých ľudí si nájde svojho diváka a už ich aj majú. A majú ich oveľa, lebo my takisto, my, ktorí sme už hovorím za zenitom, lebo už je tam ten istý vek, už nemáme toho svojho diváka až takého medzi 20-tníkmi a 40-tníkmi, ako ich majú oni. Oni už majú svoje publikum, ktoré bude chodiť na nich a bude im rozumieť a bude s nimi dýchať. A to je úplne normálne. Ja si myslím, že rastie tu úžasná generácia. A je medzi vami taká symbióza? Ja práve teraz naozaj spolupracujem s výsostne mladými ľuďmi. Teraz tu v štúdiu so mnou je Mia Kizeková, ktorá robí moje sociálne siete. Mám ľudí, ktorí do 20 rokov, ktorí naozaj spolupracujú so mnou, tento Lukáš Jurko, o ktorom som hovoril. To sú výsostne mladí ľudia a vám môžem povedať, že má ženu dopredu a vlastne mi otvárajú obzory, lebo ja ešte s niektorými vecami neviem až tak pracovať. Oni to vedia. Ako sú hlavne tieto sociálne To som siete. aj preto myslela, pretože tu s nami sedí mladúčka dievčina, ktorá má na starosti vlastne sociálne siete, tak aj preto ma napadla táto otázka, že vlastne či tá symbióza vlastne aby sa vlastne nestierali tie rozdiely, lebo mne to osobne veľmi vadí, Viete, že ak sa niekto akože tak dištancuje, že a ten je už starý, a ten je moc mladý. Že... Toto som nikdy v živote nechcel. To som si, keď som prišiel do Národného divadla, tak 40 roční sa nosili tak, ako keď viete, že mali ste pocit, že má už 100 rokov. Ja som to takýto nikdy nebudem. A povedal som si, nikdy nebudem a snažím sa to dodržiavať. Môžem vám povedať, že neskutočne sa s týmito mladými ľuďmi pracuje. Fakt, akože je to úplne, hlavne hovorím o tých sociálnych sieťach, to už nie je moja parketa. Nikdy som nechcel na tomto poli pracovať, ale potom som zistil, že vlastne, keď robím takéto niečo, nemôžem si dovoliť nepracovať na sociálnych sieťach a vytvárať takýto obrovský festival. Čiže je to perfektné. Dokonca s chlapcami z Európy 2 robím tandem, sme tam traja spolu s Oliverom a so Samom a robíme videá a ľudia hovoria, že to je jak seriál na pokračovanie. Takže je to super naozaj spolupracovať s mladými ľuďmi, posúva vás to dopredu. Oni iste a verím, že sa takisto učia od nás. A tak to má byť. Tá symbióza, pokiaľ nebude, tak sme stratená generácia. Je to na nič. Lebo je to o tom, aby si rozumeli starší s mladými. To ste veľmi pekne povedali. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem. A ďakujem, že ste si našli čas na rozhovor, ktorý sme dnes viedli. Dúfam, že sme obohatili nielen teda nás, tu štyroch, ktorí tu sedíme, ale samozrejme našich poslucháčov, ktorí nás počúvajú a ktorí, dúfam, prídu do Piešťan sa pozrieť na piešťanské zábaly. Minulý rok, ak to ešte poviem v skratke, vás videlo 28 000 ľudí, čo teda nie je málo. 6 000 ľudí si pozrelo taký ten historický sprievod, ktorý bol cez Piešťany vedený a minulý rok bola prvou dámou festivalu Milka Vášariová a tento rok je to vaša dobrá kolegyňa Zdenka Studenková. Áno. Je to tak?
Je to tak, si to úplne presne povedali, nemusím to hovoriť ja, no a ja sa chcem poďakovať všetkým, hlavne aj mladým, aj starým, ktorí prídu do Piešťan, lebo tento festival je úplne pre všetky vekové kategórie od 0 do 100. Tak sa príďte pozrieť, pozývame vás aj my. Mojím dnešným hostom bol herec Jozef Vajda. Ďakujem vám veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Rádio Regina.